Nosnosť tohoto vozíka je 1800 kg. Má spevnený rám, podvozok, pružiny a hydrauliku. Je vybavený väčšími kolesami a taktiež je brzdený. Zastabilizovať ho je možné vpredu, kolieskom a taktiež vzadu, ale to si ukážeme o chvíľu. Všetky dvere sú vybavené mikroliftom, čiže sa ľahko otvárajú. A dajú sa zamknúť pomocou kľúčov, takže sa nemusíte báť o bezpečnosť vecí vo vozíku. Palica na dron je vysúvateľná, vďaka čomu je vybratie alebo uloženie dronu naozaj jednoduché. Do vozíka môžeme naložiť až dva drony a taktiež aj dva generátory s ľahkosťou z oboch strán. Rovnaký princíp otvárania je teda aj na tejto strane, taktiež aj vysúvanie police a možnosť uloženia druhého dronu a generátora. Aby sa generátor dobre vetral, je možnosť otvoriť ešte jedny dvere. Cez tento prívod je možné naplniť 1000 litrov nádrž na vodu, ktorá je zabudovaná v podvozku. Tu dolu sa nachádza kohútik, cez ktorý je možné vodu z nádrže vypustiť. Do generátora je možné pripojiť rozvod na zásuvky a tým dostaneme 220 V na jednej taktiež aj na druhej strane. Na zadnej strane sa ešte nachádza zásuvka na 12 V. Pokiaľ je vozík nerovnomerne naklonený, môžeme vysunúť podpery, s ktorými je možné regulovať výšku vozíka alebo jeho náklon. Regulovanie výšky a náklonu ho tak môžeme dostať do vodorovnej polohy. V tejto časti je uložený mixer. Spodná polica vydrží dostatočne veľkú záťaž. Tu sa nachádza prívod vody z 1000 litrovej nádrže, ktorý vedie cez počítadlo, aby bolo možné presne merať, koľko vody sa dostalo do mixera. Ak je nutné vyťahnuť mixer a vykonať s ním nejakú prácu, môžeme ľahko odpojiť mixer od prívodu vody a celý mixer vybrať von. V tejto polohe ventilu je pohyb vody zastavený. V tejto polohe čerpadlo ťahá vodu z 1000 litrovej nádrže a v tejto polohe sa vykonáva neustále miešanie vody z nádrže a pridanej chémie. Po otvorení tohoto ventilu dostaneme vodu na umývanie kanistru. Tu sa vysúva tryska, ktorá umýva kanistre. Otvorenie tohoto ventilu umožňuje vnútorné umývanie mixera. Cez tento otvor je možné pridať chémiu. Tento ventil umožňuje neustálu cirkuláciu a zmiešavanie zmesi vo vnútri mixera. Po otvorení tohoto ventilu
môžeme napĺňať dron z pištole. Posledný ventil otvoríme, ak potrebujeme umyť dron. Vezmeme druhú hadicu a môžeme umývať. Taktiež tu máme aj osvetlenie. Čerpadlo sa napája na 12-voltovú zásuvku. V tejto časti vozíka napätie 220 V nemáme. Ak vykonávame prácu pri vysokých porastoch ako slnečnica, kukurica a podobne, operátor má možnosť vyliezť na strechu vozíka pre lepší rozhľad. Strecha má po celej ploche nosnosť 170 kg. Operátor nemusí mať strach z pošmyknutia, pretože celá strecha je pokrytá špeciálnym gumeným materiálom proti pošmyknutiu. Takto vyzerá špeciálne pokrytie strechy, ktoré zabraňuje pošmyknutiu operátora na streche vozíka. Pri práci v noci je možnosť zapnúť osvetlenie ako v strede vozíka, tak aj na všetkých dverách a rovnako aj v zadnej časti, kde sa nachádza mixer. Takto vyzerá osvetlenie v zadnej časti.